Čaute, ja vás vítam na výhode. Dneska vám ukážem, čo robia u nás malé domáši. Ako bude to slabo vidieť, bo sú ďalej odo mňa. No tak kúkajte. To sú kombajny, je ich slabo vidno. Slabo ich je vidno, bo oni sú ďalej odo mňa. Viete, no tak. Tam kosia ľudia a tam je aj traktor. Tam také červené a tam je kombajn. Tak ľudia, nechápem, prečo tu je iba jeden kombajn, keď na dorstve boli dva kombajny. Už ho fakt nie je vidno, bo už. Ok, čau a dajte odber.